Ahojte, toto je darčeková sada od Mactroniku, ktorá pozostáva z baterky Sniper, ktorá má možnosť zoomu, alebo teda poskytuje možnosť zoomu. Je to pomerne jednoduché, stačí to takto jednoducho otáčať, alebo samozrejme odtáčať, podľa toho budete mať aj zoom. Ďalej tu máme články, sú to tri kusy AAA a zatvárací nôž Buck Bentham od americkej značky Buck. Ten je vhodný kľudne na každodenné nosenie, pracovné účely a širokú škálu prací. Myslím si, že jeden z lepších nožičkov, ktoré sa dajú v takýchto darčekových sadách nájsť. Každopádne, darčeková sada od Mactroniku určite poteší, takže aj takéto niečo nájdete. Ďakujem, ahojte.